Nachádzame sa na železničnej stanici v Rige. Práve odišiel osobný vlak. Nevšimol som si destináciu, kam išiel. Vidím tu zatiaľ vlaky osobnej regionálnej dopravy. Nachádzame sa v časovom pásme východnej Európy. Aktuálny čas 21:40. Okolo ešte svetlo. Slnko ešte je nad obzorom. Západ slnka by mal byť okolo 10. alebo kratučko po 10. Pričom ešte o polnoci budú slabúčko sfarbené zore a na nebi bude pár hviezd. Večernica určite, možno že nejaké jedny a možno ešte zo pár hviezd. Odchod najbližšieho vlaku máme 22:39, čiže za necelú hodinku. Vláčik do Dubulty pôjde za nejakú vyše pol hodinku. Nachádzame sa na 3. peróne, 3. nástupišti. Kto vie, kto vyrába tieto vlaky? Je možné, že to je vyrábané alebo boli vyrábané ešte v Sovietskom zväze. Aha, tu nás si to rovno aj priblížime, výrobcu. A nie je to vyrobené v Litve. Elektro Vilciens ER2. Rýchlosť, na ktorej súprava stavená, je 130. Nakúkneme iba tak trošku do interiéru. Tak. Nemalo by sa to, ale aspoň kúkneme, jak vyzerá ten oddiel. Tak to vyzerá oddiel. Tak to vyzerá prechod cez vagón. Dvere automatické. Jednokrídlové. Na krajoch vozňa. Súprava nepotrebuje lokomotívu. V prvom a poslednom vozni sa nachádza motor a aj zberače. Detail dverí a aj vozňa, tento neprešiel modernizáciou, ten predtým áno. Klasické kožené sedadlá alebo koženkové, ako aj u nás. Mostík alebo plocha, ktorá sa asi automaticky spúšťa, keď sa zatvárajú dvere, aby cestujúci nevypadli. Naše staré vozne s dverami na kľúčku majú tú nevýhodu, že počas jazdy tie dvere nie sú blokované.
čo môže znamenať úraz, vypadnutie z vlaku. Ale je tam upozornenie. Ale aj tak to môžeme považovať za veľký nedostatok, že tie dvere blokované nie sú. A blížime sa k prvej, na začiatok súpravy, respektíve na koniec, kde je miesto pre vodiča, rušňovodiča. Tak. To je druhý vlak, susedný, asi do Skielte, ak dobre na to vidím. Tak, tu na čelo súpravy. A povedal som omylom, dvere sú dvojkrídlové, nie jednokrídlové, ale dvojkrídlové. Našfilmovaný vláčik, akorát nabíja elektromotor. Ešte detail na pantograf. Sú to vlastne dva spojené polpantografy. Približenie polpantografov. A to je všetko.